Ahojte, som Barbara Salajová zo zmrzlinárne Cone a naučím vás pripraviť si sorbet, ktorý vás po dlhom a horúcom dni osvieží rovnako ako klimatizácia. Fresh leto s Barbarou vám prinášajú klimatizácie od ZSE. Na prípravu broskyňovo-levandulového sorbetu budeme potrebovať 550 ml broskyňového pyre, 500 ml vody, 2 čajové lyžičky citrónovej šťavy, 2 čajové lyžičky pektínu, 200 g cukru a 2 kvapky levandulovej esencie a 1 lyžičku levandulových kvietkov. Vodu zohrejeme na miernom ohni, následne pridáme pektín, všetko to dôkladne spolu premiešame, pridáme cukor. Pektín nám vlastne zabraňuje v kryštalizácii a vďaka nemu je zmrzlina aj slušnejšia. Pridáme broskyňové pyré. Levandulovú esenciu. Citrónovú šťavu. A na záver kvetinky. Následne to dôkladne premiešame, ak by sa nám tam vytvorili hrudky, môžeme kľudne predsediť. A zmes vylejeme do nerezovej nádoby. Hotovú zmes odložíme do mrazničky na 2 až 3 hodiny a budeme premiešavať každých 30 minút. Za horúcich dní vám takéto upokojujúce večerné osvieženie určite padne vhod. Nezabúdajte, že za cenu jednej zmrzliny denne sa doma môžete cítiť príjemne celé leto. S klímou od ZSE. Viac na zse.sk.